Pues yo llevo ya viendo este capítulo de un video. Un video tú puedes mirar, ya os he dado en transmisión. Vino un video. Vino un video, se ha dado espera, pero en algo. De ahí, que se me quitó y. A lo tema de un video, no, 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 začínám vyššie, lebo je host, či som hovoril. Bude aj to tu nejaký mokrý, takže nečakajte na žiadny taký najlepší výkon, ale budeme sa snažiť. Takže mám tu 1-0 ľudia pre mňa. A to začína pre mňa výborné, to sa mi páči. To asi podľa toho tréningu Stefan Kuri. To sa naučil. Sa to prehodí. Oj, ja to hovorí. Ide, ho ďal to. Video. Oh shit. Bola ruka strašne. Poďme. Let's go. 2-0. Máme do 7-2-0, lebo fakt si max svinia. Ale to je nejaký videjko, musíme. Paradič. Kámo! Taká škoda, že som do domy spôlil. Ale tak. Tak sa to dá hrať, ja sa to trošku šminka. Keby som nejaké halo, to by bolo, no. Let's go! Dva. Toto ja nevyzerám moc dobre pre mňa. Kamo. To keby sa to nešvíka. Dobre. Mám ja. Ichy mu taký tenerý kemos. Ichy to. Kamo. Tak si nebudí.
dva. To už asi nejka pěkný. Ani hovno to jsem nemal já. To taky do toho chvíli dám. Nekam to jsem. Ještě mi zvládám ruku jak vždycky. Každém videu. Je to okupačku do vidí. Je zima, tak to bude štípat jak svíňa. Sá zima, tak tam zále. Ne, nedávaj poslední bod. Taky měl ještě jeden bod. Ale dolce, ne? Ne, dolce jde. Mám,
dali za to viac. Tak. A mi chcete niekde baliť. Kámo, tak ďalšie video, čakajte s ním. A teraz sledať. Oh. Tak ľudia, ak som to video páčilo, nezabudnite dať like. Čo vy? Zatiaľ. Takže.